Dobrý deň. Môj volebný program budem prezentovať v krátkych 8 videoklipoch. A v tomto videu ja to zhruba zhrniem, krátky tie body, ktoré budem presadzovať v Európskom parlamente v prípade, že budem zvolený. Tak v otázke geopolitického postavenia Európskej únie budem presadzovať geopolitiku bez vplyvu USA, zrušiť NATO, nadviazať ekonomicko-vojenské bezpečnostné vzťahy s Ruskou federáciou a komunistickou Čínou. V ďalšom bode. V otázke politicko-ekonomického systému budem presadzovať postupne prejsť z systému, ja to volám kapitalistického kanibalizmu, na politicko-ekonomický systém socializmu s európskymi charakteristikami. Niečo podobné, ako je v súčasnosti v komunistickej Číne, kde majú socializmus s čínskymi charakteristikami. Ďalšie otázke. Budem presadzovať ústavné právo na slobodu náboženstva, kde budem presadzovať odluku cirkvi od štátu, vyučovanie náboženstva až od 21. roku života občana, pretože každý občan má právo na slobodu na náboženstva, ale aj ateizmu a môže sa rozhodnúť o tom, až keď je dospelý. O náboženstve nedospelých detí nesmú rozhodovať násilne ich rodičia alebo náboženské organizácie. V ďalšom bode dotknem sa postavenia žien mužov v Európskej únii, tzv. Gender. Budem preferovať zavedenie, trocha je to v úvodzovkách, európskeho matriarchátu. A vysvetlím prečo. Priemerný vek prvorodičky v Európskej únii sa stále zvyšuje a teraz je okolo 30 rokov. Ideálny vek prvorodičky je 20-27 rokov. Ako človek stárne, tak sa do jeho genetického kódu dostáva stále viac škodlivých mutácií, ktoré sa prenášajú na potomstvo. Tieto deti potom majú, alebo môžu mať štatisticky častejšie psychické poruchy, čo má postupne vplyv na celú civilizáciu, čo je už ako vedecky dokázané. V prípade, že budem zvolený, budem presadzovať v Európskom parlamente zákony, ktoré by zabezpečili také podmienky rodiny a matky, aby matky rodili deti v najvýhodnejšom produktívnom veku a v najzdravšom produktívnom veku, to je z 20 rokov až 27 rokov. Aby už v týchto rokoch rodina bola finančne, bytovo a tak ďalej zabezpečená. Je potrebné, aby sa vrátila úcta k žene ako k matke. Aby sa v našom genetickom kóde nehromadili stále viac a viac škodlivých mutácií. Keď si spomeniem, čo hovorili naši prarodičia, že najlepšie, čo môže dieťa dostať, sú šťastní, zdraví rodičia. V ďalšom bode budem presadzovať zrušenie demokratických volieb súčasného kapitalistického typu. Zhruba sa vie, že až 80% populácie podľahne propagande, čo sa využíva v slobodných demokratických voľbách. Proste stačí ovládať propagandu a až 80% ľudí v slobodných demokratických voľbách zvolí každého, kto
kto sa im propagandou určí. Myslím, že na Slovensku máme učebnicové skúsenosti o tomto. Ja si uvedomujem, že nie je ľahké nájsť systém voľby a výberu odborníkov na rôzne posty v organizácii štátu a Národnej rady a tak ďalej. Myslím si, že niektoré prvky volieb a výberu odborníkov by sa mali zobrať z bývalého komunistického bloku. Z úspechov komunistov Číny predpokladám, že ich volebný systém a organizácia výberu odborníkov ide pozitívnym smerom a mohol by byť počiatočným vzorom aj pre Európsku úniu. V ďalšom bode budem presadzovať zrušenie reklamy v Európskej únii. Na Slovensku sa každý mesiac vydá viac peňazí na reklamu, ako je rozpočet Slovenskej akadémie vied. To, že všade prítomné reklamy účinkujú na ľudí, je vedeckým dôkazom, že veľká časť súčasnej populácie sa mentálne neodlišuje, a teraz mi prepáčte za výraz, od stáda oviec a baranov. A že vodcovia stád, to je majitelia reklám, na požiadanie ženu toto ľudské stádo hore Grúňan alebo dolu Grúňom. Preto Európskej únie budem presadzovať zákaz všetkých reklám, čo by bol veľký civilizačný krok dopredu. Ušetrilo by sa strašne veľa peňazí na iné, na čo sú viac potrebné. Nové výrobky by v médiách povinne prezentovali odborníci, kde by sa prezentovali ich technické, výživné alebo ďalšie iné parametre. No a teraz si dovolím citovať pasáž z knihy Olivera Toscaniho. Tá kniha má názov Reklama je navoňaná zdochlina, lebo taká je pravda. No a on tam píše v úvode. A ja si myslím, že toto je dôležité o reklame, čo vám povedal. Chcem otvoriť norimberský proces s reklamou. Aké sú usvedčujúce dôkazy? Tak, a to, tie sú takéto. Zločin mrhania obrovskými sumami. Zločin sociálnej zbytočnosti. Zločin klamstva. Zločin proti inteligencii. Zločin skrytého presvedčenia. Zločin zbožňovania naivnosti. Zločin vylučovania, zločin výlučnosti a rasizmu. Zločin proti občianskému mieru. Zločin proti jazyku. Zločin proti tvorivému mysleniu. Zločin plagiatorstva. V ďalšom bode budem presadzovať v Európskom parlamente, aby všetky mediálne programy, ktoré vychovávajú deti k násiliu, rasizmu, narkománii, k nenávisti a tak ďalej, boli zakázané. Budem presadzovať preskúmanie, či v Európskej únii existuje systém doživotných kást a rentierov. Či Európska únia systém, ktorý zaviedla, využíva voľný, slobodný trh a demokraciu na upevňovanie politickej a ekonomickej moci európskych a svetových korporácií, alebo aj na upevňovanie politickej a ekonomickej moci európskych doživotných kást a rentierov. Budem presadzovať, aby sa táto otázka preskúmala. Ak je to pravda, budem presadzovať, aby sa takéto praktiky v Európskej únii skončili a vyvodili sa adekvátne protiopatrenia. V ďalšom bode v Európskom parlamente budem presadzovať, aby sa už skončila permanentná a neúčinná vojna Európskej únii
proti narkománii, predaju ľudí, vraždy na objednávku a tak ďalej. Denne to počúvame v správach. Aby sa to vyriešilo tak, ako to úspešne vyriešili v bývalých východoeurópskych socialistických krajinách a ako sa to rieši v niektorých krajinách, napríklad v komunistickej Číne. Pre mňa je úplne jasné, že prechodom na socializmu s európskymi charakteristikami v Európskej únii by sa razantne prispelo k riešeniu tohto problému. V ďalšom sa dotknem otázky imigrantov. Tento problém sa dá vyriešiť veľmi jednoducho. Stačí, keď Európska únia zabezpečí utečencom v domovskej krajine podmienky na dôstojný život. Alebo poviem to pravdivo, s väčšou pravdou. Stačí, keď Európska únia zabezpečí, aby sa úmyselne neničili podmienky pre život ľudí v Afrike a na Blízkom východe. Stačí, keď pod taktovkou USA sa tam prestane bombardovať, vyvolávať umelé majdany, okrádať ich o suroviny a celkové im brániť im ekonomickému rozvoju. Toto budem presadzovať v Európskom parlamente. Každý vie, že súčasná imigrácia do Európy je zákonným výsledkom plánovaného ničenia životných podmienok na Blízkom východe, v Afrike a ďalších krajinách. Keď to ako komunista povie, je to zákonným produktom systému kapitalistických, ekonomických a politických vzťahov založených na maximalizácii zisku. Nežiaduca imigrácia do Európskej únie sa bude dať ťažko zastaviť, pokiaľ sa nevyriešia problémy v ich domovských krajinách. Ďalej, v ďalšom bode v Európskom parlamente budem presadzovať, aby sa u niektorých ľudí alebo národov odstránil často oprávnený pocit, že Európskej únii sú občanmi druhej triedy. Toto sa dá tiež odstrániť veľmi jednoducho. Budem presadzovať, aby občania Európskej únie mali rovnakú mzdu za rovnakú prácu a je jedno, v ktorom štáte pracujú. Rovnakú minimálnu mzdu, rovnaký odchod do dôchodku, rovnaký dôchodok, pričom lokálne dane môžu byť rozdielne. V ďalšom bode v Európskom parlamente sa budem pýtať. Vieme, že po odstránení komunistov od moci Európska únia sa účinne a cieľavedome podielala na zničení poľnohospodárstva, priemyslu, vedy, techniky a kultúry. Následne, poviem to tak nediplomaticky, kolonizovaných krajinách. Ja budem v Európskom parlamente presadzovať prešetrenie tejto otázky, či je to tak, či sú dôkazy, že to tak bolo. A áno, aby sa Európska únia nielen ospravedlnila týmto krajinám, ale aby sme my mohli žiadať náhradu spôsobených škôd. Posledný bod sa dotknem až nakoniec, o čom sa často hovorí. Či Slovensko by nemalo vystúpiť z Európskej únie, alebo čo by malo robiť. Ja som proti vystúpeniu Slovenska z Európskej únie. Slovensko leží v strede Európy a nedá sa presťahovať. Nedá sa. Je s krajinami Európskej únie spletené historicky. Koľko? 2000 rokov, možno aj viac. Ekonomicky, kultúrne, vzdelanostne, vedecky.
vystúpenie Slovenska z Európskej únie by nám prinieslo oveľa viac negatív ako pozitív. Viete, vždy je jednoduchšie niečo rozbiť, ako to potom posklabať. Táto otázka, či vystúpiť alebo nevystúpiť Slovenska z Európskej únie, by mala byť postavená ináč. A asi takto. Aké by malo byť postavenie Slovenska v Európskej únii, aby sme sa my cítili nielen občania Slovenskej republiky, ale aby sme boli hrdí na to, že sme Európania. Aby sme boli hrdí, že sme v Európskej únii, aby sme boli hrdí na politiku Európskej únii, na jej ekonomiku, na jej kultúru, na jej vzťahy k iným krajinám. Aby sme cítili, že občania v Európskej únii, kdekoľvek prídeme, sú našimi spoluobčanmi. Pretože väčšina zatiaľ tento pocit nemá a právom. Je potrebné, aby politici, poslanci v Európskom parlamente, ale aj všetci občania to sa snažili napraviť. Toto budem presadzovať aj ja v Európskom parlamente. Tak občan Slovenska nesmie mať pocit, že v Európskej únie je len občan od druhej triedy. Často tento pocit má. To je zatiaľ toľko. Ďakujem za váš čas a prajem príjemný deň. Let's go down, let's go down.